takže už sa môžeme tešiť na vystúpenie detí z tanečnej školy Smiem prosiť Mirky Kosorínovej, ktorá bude presne o 11:00. Takže presne o 11:00 vás tu opäť všetkých pozývam. Zatiaľ sa môžete hrať, využiť všetky naše aktivity, skrátka zabávať sa, užiť si svoj rodinný deň na Partizánskej lúke. Zatiaľ ďakujem za pozornosť a prajem krásny deň. Dojdeme do konca. Ideme za tebou, neboj. Dobre, on ťa potom pustil.